Tak ja si myslím, že sme videli v tom malom derby veľmi kvalitný zápas. My sme sa snažili eliminovať vlastne takú silnú stránku supera, aj takú fyzickosť a hlavne skúsenosť našou nejakou šikovnosťou a rýchlosťou, čo sa nám v prvom polčase neveľmi darilo. V niektorých situáciách, hlavne čo sa týka nejakých technických vecí, tak sme tieto veci nezvládli. Dostali sme pomerne lacný gól. Boli tam niektoré situácie, ktoré sme mohli dotiahnuť a mohli sme vyrovnať už skôr. Vyrovnali sme vlastne v poslednej minúte, čo bolo takým stimulom. Aj tí mladí hráči potrebujú stále nejaký impuls na to, aby vydali zo seba viacej. A ten vyrovnajúci gól vlastne bol tým impulzom. V druhom polčase si myslím, že tými breakmi a vlastne tým rýchlym prechodom z tej obrany sme si vytvorili viacej situácií, ktoré sme mohli zakončiť a nakoniec sme ich aj zakončili dvomi gólmi. A vlastne preto odchádzame stadiaľ s dobrým pocitom a vlastne s víťazstvom. Ja som veľmi rád, že tí mladí hráči, ktorí nastúpili v tomto zápase, bolo tam niekoľko chlapcov, ktorí sú vekom dorastenci, že si svoje miesto zastali a ja nemám nejakú obavu o to, aby potom vedeli naskočiť do ďalšej prípravy vlastne a aby potom vedeli naskočiť vlastne v ďalších zápasoch, v ďalších druholigových zápasoch. Myslím si, že v prvom polčase sme trošku urazili šťastie, dali sme gól, hra bola celkom v pohode, dá sa povedať. Druhá šanca, ktorú Vojkovský nepremenil, tam by bolo 2-0 a myslím, že o zápase by bolo rozhodnuté, pretože to, čo som ja hovoril chlapcom pred zápasom, pozor, bude to kvalitný super, chlapci sú behaví, poznám ich aj ja, či už zo školy alebo z dorastu, že aktívni si chuť majú. Druhý polčas v podstate by som povedal, že naši hráči, ktorí naskočili, aj keď tá herná kondícia vidieť, že im chýba, či už Konko, Fabri, Hejnus, ďalší dorastenec, to je Bortňák. Žiaľ Bohu, museli sme robiť z toho, čo máme, pretože strašne veľa máme hráčov zranených a v podstate aj dvaja, myslím, sú vykartičkovaní, takže nemôžem povedať, že sme čakali, že prehráme, ale mysleli sme, že bude to ťažký zápas a nakoniec sa to aj potvrdilo. Gratulujem súperovi, vyhrali. Všetko mohlo byť ináč, pokiaľ by sme využili v prvom počase šanci, kde sme mohli dať gól, ale to už ten záver bol v podstate taký, že snažili sme sa dať gól, no ale to už nejak nevychádzalo. Pozmenili sme trošku aj zostavbu, popremiestňovali hráčov, ale už to neklapalo. Je vidieť, že sú trošku aj unavení, mali toho dosť, myslím si. Odohrali sme v podstate kvalitnú jar, kde sme potvrdili aj tie zápasy, kde sme vyhrali a kde v podstate ani nikto nečakal, že tie body získame. Či už myslím s Michalovcami, Prešovom, Bardejovia a teraz aj v Kubíne. Takže zatiaľ musím vysloviť spokojnosť s hráčmi aj za celú sezónu.